Ahoj šachista, vítam ťa pri novom seriáli Učím sa vyhrávať. V týchto videolekciách ti chcem ukázať niekoľko partií hraných proti virtuálnym súperom na šachovej platforme chess.com, čo je najpopulárnejšia šachová aplikácia vo svete. No a výhoda týchto počítačových botov je to, že majú odstupňovanú šachovú výkonnosť. Takže vieš si dať zvoliť súpera sebe rovného a vieš postupne vidieť aj svoj pokrok, ako sa ti darí, že ktorého už dokážeš poraziť. Čo je veľmi dôležité, aby si už poznal súradnicový systém šachovnice. To ti veľmi pomôže, pretože potrebuješ vedieť, kde, kam, ktorá figurka pôjde, to si budeme hovoriť a je dôležité, že keď povieme napríklad strelec B5, aby si to políčko vedel ľahko nájsť a predstaviť teda tú pozíciu, o čo pôjde. V tomto prvom úvodnom videu si ukážeme dôležitú súčasť, ktorú šachista by mal robiť po každej svojej partii, a to je rozbor hier alebo analýza partií. Čiže dnes si ukážeme jednu reálnu partiu a ukážeme si, ako sa vieme z nej poučiť a aby sme na budúce tie isté chyby neopakovali a postupne sa zlepšovali. Ale ešte predtým teda poďme si pozrieť prehľad týchto virtuálnych postavičiek. Vedľa mena je uvedený rating, čiže akoby výkonnosť, na ktorú tá, ktorá postavička hrá. Vidíte, Martin je úplný začiatočník, najslabší šachista, kým naopak Li už je ocenená ratingom 2000, no a keď tebe sa podarí uhrať si rating 2000, tak klobúk dole, už budeš veľmi šikovný šachista. Takže pôjdeme od začiatočníkov až po pokročilých. A budeme si teda robiť jednotlivé analýzy partií a analýza partií v aplikácii chess.com vyzerá takto. Poďme na začiatok partie, ale vidíš aj tu, toto je teda už koniec, ale vidíš tu prehľad jednotlivých ťahov, ktoré sú zoradené v rôznych kategóriách. Podľa toho, aké dobré boli. Prvou kategóriou sú brilantné ťahy. Brilantné to sú ozaj vynikajúce ťahy, väčšinou spojené s obeťou figúry. Či už obetuješ preto, aby si dal mat, alebo aby si získal nejakú inú výhodu. V tejto partii uvidíme rovno dva brilianty, čo je teda veľmi zriedkavé a držím ti palce, aby sa ti to darilo čo najčastejšie. Potom je kategória Great, ktorý je tiež vynikajúci ťah, často jediný dobrý ťah v pozícii. Kniha. Knižka, ikonka tejto knižky, tu budeme vidieť iba na začiatku partie pár ťahov, to znamená, ako vidíš v popise, zaužívaný otvárací ťah. Najlepší ťah podľa počítača. Briliant je, dá sa povedať, ešte lepší v tom, že je ťažší nájsť. Častokrát, že ako aj vo vysvetlení, často je to zložitý ťah, preto je považovaný za ešte lepší. Výborný ťah je skoro taký dobrý ako najlepší ťah. Dobrý ťah teda tvoju pozíciu nekazí, ale v zásade si mal aj lepšiu možnosť. No a ideme do kategórie už horších ťahov. Prvým je nepresnosť, čiže slabý ťah, mal si v partii lepšie možnosti. No a už potom je chyba, to je ťah, ktorý okamžite zhoršuje tvoju pozíciu. Miss môžeme preložiť ako prehliadnutie, to znamená, že mal si šancu na dobrý ťah a nevšimol si ho, zahral si čosi iné. No a hrubá chyba, dva otázniky, to už je naozaj vážny zlý ťah. Častokrát, keď si podhodíš figúru alebo pešiaka, alebo nevšimneš si, že ti super môže dať mat. To sú teda hrubé chyby, no a keď budeš hrať teda partiu, držím ti palce, aby tých hrubých chyb bolo čo najmenej a v ideálnom prípade, aby si nerobil žiadne hrubé chyby. Lebo to sú naozaj už vážne pochybenia. Takže poďme na začiatok šachovej partie. Ešte ti tu dávam do pozornosti tento ľavý stĺpec, ktorý biely a od polovice teda čierny. To znamená, poďme úplne na začiatok, teraz je to presne v polovici, to znamená, že pozícia je úplne vyrovnaná.
A čím bude biely stĺpec vyšší, tým je výhoda bieleho väčšia. A naopak, keby čierny stĺpec bol teda vyšší, tým by čierny stál lepšie. A tým lepšie, čím vyšší je ten stĺpec. Čiže môžeš si všímať, ako sa bude posúvať. Samozrejme, ak používaš mobilnú verziu, vyzerá to trošku inak, ale v princípe tie značky, symboly sú tie isté. Takže poďme na to. Ikonka knižky, teda zaužívaný otvárací ťah. Takisto čierny. Toto otvorenie sa nazýva škandinávska obrana, ktoré ti za čierneho neodporúčam, pretože zbytočne si príliš rýchlo rozohrávaš dámu a to sa ti môže vypomstiť. No a tu už máme chybu. Jazdec C6. Dávam ti do pozornosti práve tohto jazdca, pretože ten v celej partii nenájde šťastie, nenájde to správne políčko, kde by dobre stál a nakoniec čierne o neho aj príde. No a keď vidíš takúto chybu a chceš sa pozrieť, teda čo bolo lepšie, jednak ti to znázorní šípka, že si mohol rozohrať druhého jazdca, alebo aj toto tlačidlo najlepšie a teda uvidíš, že lepšie bolo tým ťahatým jazdcom. No a prečo to tak je? Poďme ďalej v partii. Tu zase biely tiež nezahral presnejšie, mohol radšej ísť pešiakom do centra, čo by hneď vytvoril hrozbu pešiakovej vidličky. Takže ten jazdec naozaj na tom C6 iba, dá sa povedať, zavadzia čiernemu. Poďme ďalej, ďalšia chyba. Vidíte, dáma radšej mohla ustúpiť. Biely ide do centra a ďalšia chyba čierneho. Vidíte, čierny vyhodil pešiaka dámou, ktorý nebol chránený. A je to chyba. Nie vždy je dobré ulakomiť sa na takýchto pešiakov. No a prečo je to zlé? Biely vyháňa tú dámu preč a jazdec napáda tohto voľného pešiaka, takže dáma sa musí vrátiť naspäť. A keď sa pozrieš v tejto pozícii, vidíš vysoký biely stĺpec. Biely má veľkú výhodu, ale má o pešiaka menej. Ale pešiak menej nevadí, dôležité je, že biely má rozohratých viac figúrok, lepšie stojí v centre, kde má dobrého pešiaka, a aj väža je umiestnená na polootvorenom stĺpci, stojí dobre. Bielemu ešte chýba k šťastiu rošáda a stojí vynikajúco. Všimni si v tomto popise, že z prvých 8 ťahov čierna dáma ťahala 6 krát. A to je veľmi zle. V otvorení sa snaží rozohrávať predovšetkým strelcov, jazdcov, hrať do centra, schovať kráľa a až potom postupne zapájať aj dámu a veže do hry. No a uvidíš, ako rýchlo teda čierny príde vlastne aj o materiál, takže ten pešiak naviac mu zatiaľ je úplne zbytočný. Nevie ho nejak využiť. No tu máme krížik, čiže mis. Biely má lepšiu možnosť, vidíte, že ten biely stĺpec bol vysoký a teraz sa zníži, lebo nezahral najlepší ťah, ale teda bielemu stále ostáva výherná výhoda. Vidíte, jazdec, ďalší ťah, ďalšia chyba. A teraz ďalší ťah, ďalšia chyba. Ten jazdec skončí veľmi nešťastne, ale teraz je vychutná aj prvý briliant v partii, dáma D5. Krásna obeť, prechodná. Vidíte, tá dáma nie je chránená. Čierna dáma ju môže vyhodiť a ju vyhodí. Ale čierny teraz chvíľu má o dámu viac, ale je to len naozaj na chvíľu, lebo príde jazdec C7, vidlička na dámu, na kráľa, na väžu a teda získa tú dámu naspäť. No a bielemu vlastne ostáva ten jazdec naviac s kompletne vyhratou pozíciou. Vidíte, že ten čierny kráľ navyše už nemôže robiť ani rošádu, pretože ťahal. No ale prichádzame k ďalšiemu briliantu. Ak si pamätáš, táto ikonka znamená výborný ťah, čiže skoro taký dobrý ako najlepší. Čierny pešiak síce napáda jazdca, ale jazdec tento druhý skočí sem, pretože tu zase hrozí vidlička. Ak ešte týmto motivom nerozumieš, hneď nevadí, toto je čisto ilustračné, predovšetkým si všímaj tieto ikonky, aby si im rozumel, aby si poznal súradnice a vedel sa zorientovať v tejto aplikácii. Takže čierny keby vyhodil jazdca, jazdec vyhodí pešiaka a ďalšia vidlička na kráľa a na väžu. Preto čierny sa rozhodol inak. No a partia pokračuje ďalej. Biely teda si drží figurku naviac.
a biely nakoniec robí veľkú rošádu, takže má rozohraté krásne všetky figúry, už aj veže fantasticky stoja na voľnom a polootvorenom stĺpci. Všimni si, aký je to veľký rozdiel oproti čiernym vežiam, ktoré stále zapadajú prachom v kúte šachovnice. No a samozrejme biely mal figúru viac, takže ako vidíš aj na ľavom stĺpci, biely má veľkú výhodu a mal by túto partiu vyhrať, ak nespraví nejaké hrubé chyby. Takže biely veľmi správne ide do výmen. Čím menej figúrok, tým je výhra jednoduchšia. Povymieňame a získa ďalšieho pešiaka. Vymením aj jazdcov, no a teda bielemu ostáva jazdec navyše. No a toto je finálny ťah partie, keď sa ti pri kráľovi zjaví takáto korunka, to znamená, že si vyhral a naopak čierny prehral, vzdal sa. Čiže partia nemusí nutne končiť matom, keď jednoducho súper uváži, že už nemá šancu a že vidí, že to je veľmi zlé a že hráš dobre, tak sa môže aj vzdať. Takže toto je taká jednoduchá ukážka analýzy partie. Naozaj ti odporúčam robiť si takúto analýzu partie, keď skončíš partiu, aby si sa z nej vedel poučiť a naozaj, aby si zbytočne neopakoval tú chybu stále dookola. Takže ku každému videu, okrem tohto úvodného, ale v ďalších videolekciách, budeš mať možnosť si aj precvičiť, čo si sa naučil na diagramoch a tieto diagramy budú publikované na web stránke matujem.sk. Vždy v popise videa nájdeš odkaz na podstránku, kde formou jednoduchého kvízu si vieš zopakovať, čo si sa naučil. Takže držím ti palce a verím, že postupne dokážeš poraziť všetkých týchto botov a zlepšiť sa v šachu. Držím ti palce. Ahoj!